Máme tu ďalší produkt a to sú takéto guličky kyslé a to sú všetky príchute. Je tam jablko, malina a niečo také a kola. Kam dáme úplne malý otvor. Vypadá to jak... neviem čo. Tak šmalkovia. Fuj, ale... Mal som tu modrú. To je čučorietka. Skúsim ešte inú. Napríklad červenú. Ja by som vám to odporúčil, nekupujte si to. Je to hrozne strašne umelá chuť proste tých ovocí, takže tak a dávam tomu 5 z 10. Takže chceli sme, že Matias ochutná ešte ďalšie príchute, ale nie je tam ani kola, ale ani ešte jedno, neviem čo to bolo. Ba ostatné tam je. Hej. Neviem. Proste tu nie je to hnedé také. Je tu iba modrá, červená, žltá a zelená. Kola tam není. No, takže... idem ochutnávať iba lemon a jablko. Takže prvý ide citrón. Tak sa to divne úplne kúši, ako keby. Že to je také umelé úplne. Hnusné. 3 z 10. Jak to dokústiť, čo tam robíš? No dávaj. Hnusné 2 z 10. Takže posledná príchuť z Chupa Chups a je to kola, takže takto to vyzerá. Znovu mi to vykypelo. Vonia ako kola. Chuť taká tá kola zero, alebo taká tá lacná kola. Takže ja nemám moc rád kolu, takže takých 5 z 10 by som dal. Takže máme tu gummy mango, čože mango v žele. Takže niečo ako to hrozno. Ibistu, ale to nejde otvoriť. Ibistu, ale to fakt nejde otvoriť. A bajde. Takže by to už podľa vône viem, že to nebude. No. Kamo, ja to tiež cítim ako, ale... To taká vonia, že nevieš, či to bude dobré alebo zle. Víš, jak to vonia, jak broskyňa. Jak... Koľko? 3 z 10. To hrozno bolo o mnoho lepšie. Máme tu ďalšiu vec a je to Mango Tropical Xixo a uvidíme, či to bude lepšie ako toto mango, takže idem na to. To robím, aby mi to nevykypelo, lebo Matias má to žltú farbu, takú. No. Chutí to jak, keby dáte mango, pomaranč, citrón, limetku, proste dokopy a je to také divné a ešte keď to má bublinky, to sa nehodí fakt ako. Potom tu máme ďalšiu vec a to je Exotic Xixo. A to má takú bielu farbu. A mne to chutí ako taká voda, čo sme dostávali v škôlke, taká. A neviem, neviem čo to bolo za príchuť, ale
moc mi to nechutí. A teraz to poďme ohodnotiť. Tomu mangu by som dal tak možno 4 alebo 5. A tomu exotik by som dal tak 6 možno. Máme tu Industry, posledné, čož je turecký styl kebab flavor, neviem čo to je. OK. Ako hentie, samozrejme musíme pošmatrať. Sú také rozpušené. Musíš na 100% uhádnete, ako to chutí. Ako turkey kebab style. Takže máme tu kvapku, posledný produkt. To je špeciál. To budeme tohto obidva. videa. No. A ďakujeme Dušanovi. Dúfam, že v To bude blízkej pozerať. budúcnosti vyjde nová príchuť, lebo sa tešíme. Lebo mladší má prednosť, samozrejme. Vôňa vynikajúca, taká osviežujúca. Ovonajte. Ovonajte. Tu máte, ako to vyzerá. Vodička, taká biela. Čistá voda. Strašne dobrá. Vôňa. Pelivá, čistá vodička. Když ja milujem čistú vodu, pelivú, takže 10 z 10. Ide ešte kubkou ochutnať. Čistá voda z voda. No ukáž. Vôňu ešte. Voňa není ani moc sladká, ani moc taká, že vôbec není cítiť. Ale Takže, taká, že akurát. no akurát, presne. Duško to dobre vymyslel. Takže tomu, Vojtevečko, no, vedúšaná. tomu celkovej kvapke by som dal i 110, lebo veľmi to chutí, aj čistá voda, aj všetko proste. Čistá voda bez. No. A nie je to sladké, má to iba takú arómu ako keby. A Také bublinky. no, bublinky to má. Ako zo soda streamu. No hej, To si nevšimajte. stopni to. Máme tu koniec videa a do komentárov napíšte, či už ste mali niektoré z týchto produktov. A samozrejme tu si dávame tie najlepšie veci, ako je Doritos, toto, Chupa-Chups, toto a toto Chupa-Chups, to prvé. To nové. No, mám Pindustry a Pindustry. A kvapku. Samozrejme najlepšie na svete. Vojtevečko predušaná. Kámo, ty sa to do tej vody skoro. To nevadí. A čo ako. Takže- Aba, sadol som si do nej. Tuto máme ešte tie produkty, čo nám nechutí, napríklad Až tak kola, lebo to je tá fejková. Toto, čo ste Sladké. videli, no. Toto bolo také Jemné. no. A toto To mi sladké, vôbec znovu. nechutilo. Tieto, Takže tiež bolo to stred, ale nebolo to moc dobré, nebolo to ani najlepšie, ani zle. Tieto guličky, to sú hnusné, to som to. dal do toho obalu, lebo sme to chceli vybrať, nechcel sa mi to dať. Toto, možno by som si to ešte dal niekedy, ale Ja nie. bohužiaľ asi nie, si to nedám. Máme tu koniec videjka. A zatiaľ čau.